Andrej Holý obsadil krásné 3. místo ve finále tury pro 5leté koně. Moc gratuluju. Pojď nám nejprve na úvod představit tvoji 5letou klisnu Čiach. Zdravím. Chia je 5-ročná kobila, ktorú jazdím prvým rokom. Je to jej prvý medzinárodný štart. Pred 2 týždňami som sa zúčastnil Českého skokového poháru s ňou v Ostrave. Tam skákala už výborne a tuto to len potvrdila. Išla každý deň čisto, každý deň sa umiestnila. Ja som úplne nadšený z jej výkonu. Co říkáš na parkury, které tady byly postavené pro mladé koně? Úplne úžasné, bolo to naozaj veľmi príjemne postavené. Musím povedať, že dnes sa mi to zdalo najľahšie. Čakal som oveľa ťažší parkour a naozaj to bolo veľmi s citom postavené. S kolika koňmi tady letos závodíš? Dnes, respektíve tento rok tu mám len 3 kone. Mám tu ešte 7-ročného Blondy de Plaisir a ešte 8-ročnú Selavi. Co tě všechno ještě čeká v rámci víkendového programu? No, práve za chvíľu ma čaká finále 7-ročných koní s Blondým, tam tiež očakávam nejaký slušný výsledok a ešte dnes vlastne Medium Tour jednej hviezdy zo Selavy. Tak držíme palce, ať se dál daří. Ďakujem pekne.